Ahojky, vítá vás zlobilka 86. Dnes sa spolu pozrieme na nevriešený prípad Elisy Lam z roku 2013. Tento príbeh venujem sledovateľke Zuzke. Pevne verím, že máte niečo fajné po ruke, tak si už len urobte pohodlie, usaďte sa a ideme na vec. Elisa Lam sa narodila 30. apríla v roku 1991. Bola 21-ročnou kanadskou študentkou na vysokej škole, ktorá sa za záhadných okolností v roku 2013 stratila počas pobytu v Los Angeleskom hoteli Cecil. Naposledy bola videná 31. januára. Elisa bola dcérou rodičov Davida a Iny Lam, ktorí emigrovali z Hongkongu a prisťahovali sa do Kanady, kde si otvorili reštauráciu Burnaby v Britskej Kolumbii. Žila s nimi vo Vancouveri, kde navštevovala Univerzitu Britskej Kolumbie. Ovládala anglický jazyk a kantonský. Milovala čítanie, pozeranie filmov, bola fanúšikom Harryho Pottera, milovala módu a bola nadšená z jej nadchádzajúceho výletu pozdĺž západného pobrežia. Elisa mala bipolárnu poruchu, ktorú síce liečila, ale pociťovala jej vplyv na svoje študijné výsledky. Ak niekto náhodou nevie, čo znamená bipolárna porucha, tak skrátke je to jedno z vážnejších psychických ochorení mozgu, pri ktorom dochádza k veľkým a veľmi často nekontrolovateľným výkyvom nálad. Kvôli tomuto ochoreniu Elisa prerušila školu a rozhodla sa cestovať. Jej rodina mala obavy a nechcela, aby cestovala sama, ale mladá študentka bola odhodlaná. Ako kompromis uistila rodičov, že sa každý deň cesty so svojimi rodičmi skontaktuje, aby im dala vedieť, že je v poriadku. Cestovala verejnou dopravou a jej prvá zastávka bola v San Diego, kde navštívila zoologickú záhradu. Zo San Diego sa 26. januára presunula do Los Angeles, kde sa mala pláne ubytovať na 3 noci v historickom hoteli Cecil, či známeho ako Stay on Main, ktorý sa nachádzal v centre Los Angeles nedaleko Skill Row. Hotel mal zlú povesť, že bolo to miesto s históriou vražd a samovrážd, predávkovania a miesto, kde sa zdržiavalo niekoľko významných sériových vrahov. V 80. rokoch sa v hoteli ubytoval sériový vrah Richard Ramirez, známy ako Night Stalker. Jack Unterweger, rakúsky sériový vrah, bol hosťom v roku 1991. Hotel je známy aj kvôli neobjasnenej vražde ženy známej ako Čierna Dália. Tá v deň svojej smrti strávila popíjaním v hotelovom bare, od vtedy ju už nikto nevidel živú. Bolo tu spáchaných aj niekoľko samovrážd. Nakoniec jeden, čo sa rozhodol vyskočiť z okna, pri páde na zem zabil okoloidúceho chodca. Aká náhodička. Hotel bol dokonca inšpiráciou pre American Horror Story, kde si zahrala aj spevačka Lady Gaga úlohu upírky v Penthouse. Povesť hotela vďaka týmto udalostiam postupne upadala. Známy hotel sa tak stal vlastnou alternatívou pre turistov s obmedzeným rozpočtom. Elisa bola prvých pár dní ubytovaná na izbe s číslom 506B ešte s ďalšími dvoma dievčatami, no tie sa začali sťažovať na to, že jej správanie je zvláštne a preto ju riaditeľ nechal presunúť na inú súkromnú izbu. Po troch dňoch v Los Angeles sa mala v pláne Elisa z hotela odhlásiť a pokračovať ceste ďalej do San Cruz. K tomu ale už nikdy nedošlo. So svojimi rodičmi bola v každodennom kontakte, no keď sa im niekoľko dní neozvala, tak sa rozhodli skontaktovať políciu. Polícia na nič nečakala, okamžite po príchode na hotel Cecil, kde bola ubytovaná, prehľadali jej izbu. Do tohto prípadu boli povolaní aj stopovacie psy, avšak bez výsledku. Polícia nemala záujem ani preskúmať iné časti hotela s odôvodnením, že neexistuje žiadny dôkaz, že by tam došlo k nejakému zločinu. 6. februára polícia usporiadala tlačovú konferenciu a rozdala letáky s Elisiným portrétom. Polícia požiadala verejnosť o pomoc a 16. februára zverejnili videozáznam, ktorý bol zhotovený 1. februára, na ktorom je Elisa v červenej mikine s kapusňou v hotelovom výťahu. Na zázname videa môžete vidieť Elisu, ako po nastúpení do kabíny stlača veľké množstvo tlačidiel. Dvere výťahu z nejakého dôvodu sú otvorené
A Elisa sa niekoľkokrát vykláňa do chodby. Následne sa schováva v rohu výťahu, nastupuje a vystupuje, gestikuluje rukami vo vzduchu, chytá sa za hlavu a znova stlačia niekoľko tlačidiel. Výťah sa však počas viac ako 2 minút nezavrie a tak nakoniec Elisa vychádza von a zmizne zo záberu. Krátko potom sa dvere výťahu niekoľkokrát zatvoria a opäť otvoria. Objavila sa teória, že Elisa hrala to, čo sa niekedy nazýva korejská výťahová hra, ktorý stlačenie tlačidiel výťahu v špecifickom vzore údajne otvorí portál do inej dimenzie. Video sa behom chvíľky stalo virálnym a vzbudilo obrovský záujem verejnosti, ktorá sa začala zaujímať o históriu hotela Cecil a tak sa objavil celý rad teórií o tom, čo sa mohlo s Elisou stať. Na konci februára sa niektorí obyvatelia hotela začali sťažovať na chuť a nízky tlak vody. Jeden z hostí uviedol, že voda chutí divne. Iná osoba zase nahlásila, že voda tečúca zo sprchy je špinavá. Hotel využíval starý systém zásobovania izieb vodou pomocou samospádu. Vedenie hotela sa preto rozhodlo vyslať údržbu k nádržiam umiestneným na streche hotela. Keď údržbár 19. februára roku 2013 otvoril jednu z nádrží, uvidel v nej plávať nahé telo. Vedľa mŕtvoly dievčatá vo vode bolo pohodené aj jej oblečenie. Pracovník neskôr v súdnych dokumentoch uviedol: všimol som si, že poklop do hlavnej vodnej nádrže bol otvorený. Pozrel som sa dovnútra a videl som azijskú ženu ležiacu tvárou nahor vo vode približne 12 palcov od vrchu nádrže. Keď polícia dorazila na miesto, nemala na výber a aby rozmačané telo vybrali von, museli vypustiť vodu a vyrezať v boku nádrže otvor, aby bolo možné mŕtve telo odtiaľ vziať. Všetky osobné veci a predmety ako peňaženka, preukaz totožnosti a notebook zostali v jej izbe, ale jej mobilný telefón sa nikdy nepodarilo nájsť. Hoci Elisa už bola oficiálne mŕtva, jej blog bol ešte niekoľko mesiacov aktívny a dokonca na ňo pribudlo aj niekoľko príspevkov. Rozprávalo sa o poplašnom systéme napojenom na dvere, vraj iba pre personál, ktoré vedú na strechu hotela, ale istý používateľ webu tvrdil, že 5. februára v roku 2013 sa so svojím bratom bez problému dostal na strechu, aby si mohol urobiť pár fotiek.
Totižto na 15. poschodí bolo otvorené okno, cez ktoré sa dostal na požiarné schodisko. Tvrdil, že im stačilo len vyliesť po krátkom rebríku a už boli na streche. Ak ide napríklad o výťahy, v tom čase sa hostia sťažovali, že nefungujú. Takže ohľadom videa, na ktorom sa nachádza Elisa a dvere sa nezatvárajú, môže to byť kľudne z dôvodu, že v tom čase bol práve tento výťah pokazený. Na čínskom webe sa dokonca jeden z hostí hotela Cecil vyjadruje, že skúmal strechu a že poklop na nádržiach, kde sa nachádzala voda, nebol zamknutý ani malý. Chlapec tvrdí, že sa ľahko zmestil cez otvor nádrže. Keby Elisa bola zavraždená skôr, bolo by jednoducho prestrčiť jej telo cez nádrž. Nejaký host dokonca uviedol, že na streche hotela našiel graffiti, čo naznačuje, že viac ľudí sa tam bez problémov dostalo. Niektorí ľudia sa bavia o možnosti, že bezpečnostná služba, personál alebo iný host zabil Elisu v nádrži a že išlo o vraždu. Proti tomuto ale svedčia tvrdenia detektívov Valenca Tenela, v ktorej poznamenal: s mojou partnerkou sme sa snažili prísť na to, ako ju tam niekto mohol dať, a pre niekoho je ťažké, aby to dokázal a nezanechal otlačky, nezanechal DNA alebo niečo podobné. Takže tam vliesť musela sama. V tom čase si myslím, že nádrž na vodu bola možno plná, ale ako ľudia používajú vodu, hladina klesla do bodu, kde už nemohla natiahnuť ruku a uniknúť, a tak zomrela. Jedna z najbizarnejších teórií hovorí o tom, že hotel Cecil je bránou do pekla či dokonca inej dimenzie. Hoci došlo k špekuláciám, že sa Elisa mohla správať iracionálne pod vplyvom drog či v dôsledku psychózy, ktorou trpela, ale svedkynia z nedaleko knihkupectva dosvedčila, že s ňou deň zmiznutia hovorila a Elisa na nej pôsobila veselým dojmom. Elisinej pitve sa uvádza: zosnula, zomrela na následky utopenia. Kompletná pitva nepreukázala žiadne známky traumy a toxikologické štúdie nepreukázali akutnú intoxikáciu drogami alebo alkoholom. Mala anamnéze, bipolárnu poruchu, na ktorej jej predpísali lieky. Boli vykonané toxikologické štúdie na prítomnosť týchto liekov. Kvantifikácia v krvi sa však neuskutočnila z dôvodu obmedzenej dostupnosti vzorky. Preto je výklad obmedzený. Policajné vyšetrovanie nepreukázalo žiadne zavinenie inou osobou. Úplné preskúmanie okolností prípadu a vhodná konzultácia nepodporujú úmysel ublížiť si. Spôsob smrti sa tak klasifikuje ako nehoda. Jej správanie na hotelových kamerových záznamoch mohlo byť spôsobené možnosťou, že kanadská turistka mala akutnú maniacku alebo zmiešanú epizódu. Počas epizódy nie je neobvyklé, že niektorí jedinci s bipolárnou poruchou pociťujú zmetenosť a paranoju alebo majú bludy a zrakové či sluchové halucinácie. Bipolárny základ opisuje akutnú mániu nasledovne, citujem: úsudok môže byť výrazne narušený a nadmerná aktivita a podráždenosť sú veľmi problematické. Jednotlivec je vystavený riziku správania, ktoré môže neskôr výrazne ľutovať, ako je míňanie alebo sexuálna indiskrétnosť, o ktorej by za normálnych okolností nikdy neuvažoval. U niektorých ľudí sa dokonca môže vyskytovať netypické a nepredvídateľné násilné správanie. Niektorí jedinci s mániou budú mať aj psychotronické symptómy, ako sú halucinácie alebo bludy, ktoré môžu ohroziť ich alebo iných. Zo všetkých týchto dôvodov je jediným z prvých rozhodnutí, či je potrebná hospitalizácia. Mnoho jedincov s niečím viac než miernou mániou môže vyžadovať hospitalizáciu aspoň na krátky čas, kým sa nezačne liečba a symptómy sa dostanú pod kontrolu. Koniec citátu. Nie každý jedinec s bipolárnou poruchou je rovnaký a nie každá liečba je pre každého dobrá. To, akú kombináciu liekov jednotlivec potrebuje, si môže často vyžiadať čas, pokusy a omily. Lieky určené na zvládanie symptómov bipolárnej poruchy môžu často vyvolať epizódy mánie, čo naznačuje, že jednotlivcovi by sa mal predpísať alternatívny liek. Pokračujúce používanie nesprávneho predpisu môže spôsobiť opakované epizódy.
inom príspevku na Reddite redaktor, ktorý tvrdí, že je blízkym priateľom Elise Lam, poskytol svoj vlastný pohľad na celú situáciu. Citujem. Neviem presne, aké mala psychické problémy, ale ja a jej blízky priatelia vieme, že predtým, ako zmizla, mala nejaké zvláštne epizódy. Jej rodina sa však o jej problémoch vždy zdráhala rozprávať, ako v tomto prípade, keď odmietli zverejniť akékoľvek informácie o jej psychických problémoch. Raz sme zistili, že chodí 3 týždne na terapiu a máva pravidelné depresie. Rok som sa s ňou nerozprával, takže som nevedel, prečo ide do LA. Mám podozrenie, že to súvisí skôr so schizofréniou alebo nejakými duševnými problémami, než s rekreačným užívaním drog. Koniec citátu. Alisa na svojom blogu tiež hovorila o svojom duševnom zdraví, čím čitateľom poskytla malé okno do toho, ako sa cíti a čo rieši. Nehovoriac o tom, že sa mi trasú ruky a absolútne nemám chuť do jedla kvôli antidepresívam, alebo je to preto, že nejem dosť? Juj, vedľajšie účinky. Koniec citátu. Len pre informáciu, Adderall je amfetamín a psychostimulant, používaný ku zvýšeniu mentálnej bdelosti a aktivity. Používa sa k liečbe hyperkinetickej poruchy a v menšej miere k potlačeniu narkolepsie. Adderall zvyšuje tvorbu dopamínu, neurotransmiteru, ktorý veľkým významom vplýva na chovanie pacienta. Na otázku vyšetrovateľov Elisina sestra uviedla, že Elisa užíva Wellbutrin, čo je antidepresívum, lamotrigín, používaný na liečbu bipolárnej poruchy typu 1, kvetiopín, atypické antipsychotikum zvyčajne predpisované na liečbu schizofrénie alebo bipolárnej poruchy a jeden ďalší liek, ktorý nemožno užívať. Predpokladá sa, že hovorila práve o spomínanom Adderalle. Okolnosti toho prípadu sú podobné so spracovaním filmu Temné vody z roku 2005. Film obsahuje divné sfarbenie vody, vytekajúcu z kohútikov a zo stien nefungujúci výťah a mŕtve dievča v nádrži na vodu na streche budovy. V tomto prípade ide o prerábku japonského hororu z roku 2002. Meno Elisa Lam je anagramom Lam Elisa, čo je metóda využívaná na detekciu tuberkulózy. Štvrť, v ktorej stal hotel Cecil, bola v minulosti zasiahnutá rozsiahlou epidémiou tuberkulózy. Táto metóda bola vyvinutá na Univerzite Britskej Kolumbii, teda v škole, ktorú Elisa navštevovala. Pozrieme sa, aká náhodička. Prípad smrti Elisy prilákal veľkú pozornosť zástupcov paranormálnych javov, lovcov, záhad i skeptikov. I hneď po zverejnení Elisinho videa z výťahu bolo založených niekoľko internetových skupín amatérskych vyšetrovateľov, ktorí zanalyzovali video a niektorí z nich sa dokonca vypravili vyšetrovať priamo na miesto. Pochybná povesť hotela Cecil sa potom ešte prehlbila. Nakoniec prišlo k premenovaniu a tak sa stal Stay on Main hotelom. Niektorí hostia, ktorí boli ubytovaní v hoteli v čase Elisinho zmiznutia a pili vodu, podali na majiteľa hotelu žalobu. Výsledky rozborov vody preukázali, že nebola kontaminovaná. Nádrže prešli kompletnou sanitáciou a naďalej slúžili svojmu účelu. A žalobu na hotel sa rozhodli podať aj rodičia mŕtvého dievčaťa. Tento prípad bol inšpiráciou pre niekoľko kníh, filmov aj seriálov. Predpokladaná smrť dievčata v nádrži je stanovená na 1. februára roku 2013. Týmto sme sa dostali na koniec príbehu. Dúfam, že sa vám moje spracovanie páčilo a obdaríte ma lajkom, odberom a kliknutím na zvonček, vám žiadne z mojich nových videí už neujde. Určite ma potešíte komentárom, čo si o tomto prípade myslíte. Tak pa u nového príbehu.